Čaute, v tomto videu som si pre vás prichystal pár tipov, hlavne pre pokročilejších jazdcov, ktorí by sa chceli stále zlepšovať v jazde na e-bajku, tak poďme sa na to pozrieť. Tip číslo 1, určite to všetci poznáte, jazdite po svojom obľúbenom traili alebo obľúbenej časti trate, a problém je však v tom, že nemáte sa už kam posúvať. Preto si nájdete nejaký trail alebo nejakú časť trailu, kde by ste sa mohli zlepšovať, ktorá je možno aj blízko vašich limitov, aby ste sa mohli ďalej posúvať. Keď sa takúto vec naučíte jazdiť, potom môžete hľadať tie limity ďalej a môžete ich posúvať vyššie, tým pádom sa stále budete naďalej zlepšovať. Taktiež jazdite aj tie prvky, ktoré vás nebavia alebo vám nejdu. Preto, keď budete takéto prvky jazdiť, tak budete sa zlepšovať a možno vás to začne aj baviť a viacej sa naučíte a potom vás niečo neprekvapí na traili, keď tam budú nejaké neočakávané korene alebo kamene. Druhý tip, starostlivosť bicykla. Keď už tomu bicyklu poriadne nakladáte, jazdíte možno nejaké skoky, kamene a tak ďalej, tak ten bicykel aj viacej trpí a musíte sa o neho viacej starať, napríklad výplet a tak ďalej. Všetko treba pozrieť, pretože všetko sa môže postupom času začať uvoľňovať. Takisto pozerajte aj spotrebný materiál, ako sú plášte a platničky, lebo tým, že na e-bajku viacej jazdíte, možno aj viacej brzdíte, tak tým pádom sa to vie rýchlejšie zožúchať. Náš kamoš Henry urobil o tom super video, čo skontrolovať pred jazdením, nielen na klasickom bicykli, ale môžete to využiť aj na e-bajku, tak to video si môžete pozrieť tu. Tip číslo 3. Ak sa spustíte dole trailom, neznamená to, že musíte jazdiť na tej najvyššej výpomoci, v mojom prípade boost, pretože niekde potom, keď zašlapnete, tak vás to môže strašne veľmi zrýchliť. Tým pádom nemáte takú tú plynulú rýchlosť, ktorú získavate napríklad sklopený zákrut. Preto ja osobne nejazdím dole kopcom na prípomoci boost, ale dávam si tú strednú prípomoc, v mojom prípade trail, pri ktorej keď zašlapnem, tak ma to zrýchli, ale nie až tak veľmi, aby som s tým bicyklom stále vedel pracovať, zrýchlovať tým, že niekde zatlačím alebo sa oprem do zákruty. Snažte sa využívať svoju techniku na elektrobicykli. Určite to všetci poznáme, vidím nejaký skok, napríklad aj tu, kde teraz stojím, rozbehnem sa, zašlapnem si, ešte mi aj motor pomôže, mám extrémnu rýchlosť a vyletím do vzduchu. Takto to môže robiť nejaký začiatočník, ktorý nevie na bicykli až tak dobre jazdiť, ale keď nadobudnete správnu techniku, napríklad techniku bunny hopu a využijete ju na tom mieste, kde máte, napríklad túto prískoku, tak ten skok prejdete o mnoho lepšie, pôjdete aj do výšky viacej a budete sa cítiť na bicykli istejšie. Čo z toho vyplýva? Snažte sa viacej zapojiť techniku pri technických nerovnostiach a menej rýchlosti. Správny výber stopy pri jazde na elektrobicykli. Pamätajte na to, že ten e-bike je trošku ťažší, možno menej obratný a dlhšie aj brzdí, preto si volím takú stopu, aby bola v prvom rade plynulá. Keď bude stopa plynulá, ako napríklad keď pôjdem cez tieto kamene, že nebudem musieť uprostred brzdiť alebo niekde zabáčať, tak tá stopa bude potom istejšia, pôjde sa vám lepšie a hlavne bezpečnejšie. Ako vidíte, tak nám začalo pri natáčaní pršať, takže je to aj dobrý príklad toho, že tá stopa možno aj po daždi je úplne iná a preto, keď pôjdete plynule, tak sa vám pravdepodobne nič nestane, ale keby som tam nejako zatáčal alebo extrémne brzdil, tak ma to môže šmiknúť, pretože tie kamene sú vlhké. Tak toto boli také moje tipy a poznatky, hlavne z jazdenia, ktoré som vám chcel ukázať, na základe ktorých sa môžete aj zlepšiť. Ak by ste mali nejaký nápad na ďalšie tipy, poprípade nejakú ukážku techniky, tak mi to napíšte určite do komentáru a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!